Vláda dnes dostala na stôl správu o stave školstva. Pripravili ju minister Dušan Čaplovič. Oproti pôvodnej verzii, ktorá prenikla na verejnosť a každý rok sľubovala školstvu nárast financií o takmer 200 miliónov eur, vzali dnes ministri na vedomie nový záväzok. Školským odborárom sa však nepáči. Opäť hrozia štrajkom. Šéf školského rezortu Dušan Čaplovič predstavil ministrom novú verziu správy o stave školstva. Tá sľubuje učiteľom a ďalším zamestnancom, že v roku 2020 bude štát dávať školám balík peňazí vo výške 6% HDP. Vždy sa to odvíja od konkrétnej situácie rozpočtu, ale tie peniaze sa budú navyšovať, aby sme dosiahli ten priemer 6% HDP. Odmietam len zaplatiť účet, ktorý niekto vystaví pri stávajúcom stave. Ak má ísť viac prostriedkov, tak sa musí zmeniť samotné školstvo. Nový sľub vlády, ktorým sa zaväzuje zvyšovať rozpočet škôl počas 7 rokov, sa nepáči odborárom. Tvrdia, že týmto krokom sa vláda zrieka zodpovednosti. Nie je to už v čase vládnutia tejto vlády, čo považujeme za veľmi dôležité. Najprv musí byť konkrétny plán štrukturálnych zmien v školstve, potom môžeme hovoriť o konkrétnom navyšovaní súm do kapitoly rezortu školstva. Školskí odborári hovoria, že vláda v správe nesplnila ich požiadavky, preto vyzvú ministra školstva aj ministra financií na rokovania, aby vysvetlili, ako bude zvyšovanie každý rok vyzerať. Potom zasadne aj mimoriadna rada školských odborov. Pokiaľ nebudú tie požiadavky splnené, nie sú vylúčené ani ďalšie protesty. Správa o stave školstva teraz smeruje do parlamentu. Poslanci by sa ňou mali zaoberať už na najbližšej schôdzi v polovici mája. Rita Fajšmanová, RTVS.